Zdar ľudia, tu je Rezanec a chcel by som sa vás predstaviť, že som... No to je jedno, už som sa predstavil. No a ja budem točiť gameplay a let's play a podobné veci a začnem s Minecraftom. Dobre. Nemá žiadny seed. Zapnuto, východzí, vypnuto. Dobre. Vytvoriť buduj terén. Takže o čom by som mohol rozprávať? A sme na nejakom ostrove. Tam sú ovce. Ovce používam mody na Minecraft. Preto používam Bibliocraft. Taký dosť nepodstatný. To mi môžete potom napísať, či to mám a či nie. Tu nevidím žiaden strom a tá ovca mi furt uteká. Keď mi to laguje, tak... Pardon. Žiadna vlna? Mne si robia srandu. No a... Kde som to skončil? Blablabla. Tu nie je žiaden strom, ty vole. Jak mám hrať bez strom? Tam je ďalší ostrov. Ale toto je úplne od veci. Ja hrám na ostrove. Mám jeden strom. Veľmi veľa. Aha, hovoril som o to. Bibliocraft. Potom používam Raise Minimap, ako ste si mohli všimnúť v rohu, používam potom ďalej Inventory Tweaks a ďalej. Ďalej čo používam? Inventory Tweaks Decapitator. To je dosť podstatné, aby si to tom hovorili. A ak sa vám nelúbi, tak Bibliocraft nebudem používať. Ale môžem, čiže ak by sa vám to nelúbilo, tak môžem tak ho nemusím používať, ale ak ho chcete, tak ho môžem používať. Dobre, to by bolo. Ďalej nájsť si miesto na dom. To by sme mohli kde? Kde by bolo také dobré miesto? To netuším. Hej, jo. No. Dobre, takže miesto na dom. Dobre, to by bolo a sme na ostrove, čiže to by bolo na tento diel, je to úvodný, čiže všetko ja vám ukážem potom ďalej, čo bude a blablabla. Ďakujem za pozornosť a dovidenia do ďalšieho dielu.